Ahojte, ja vás vítam v dnešnom videu a dnes sa konečne dozviete, ako to bude ďalej s mojím YouTubeom. Takže som sa rozhodla, že teda končiť nebudem, ale je tu jedna vec. Nebudem natáčať videá často. Jasné, prečo nie? Dobre, Samantha, ďakujem. Ale nejaké to jedno video za 2 týždne možno vyjde. Takže až také veľké pauzy tam nebudú. A ešte raz sa vám chcem poďakovať za tie super komenty, takže ďakujem vám. Mám vás rada a uvidíme sa zase v ďalšom videu. Zatiaľ ahoj! A ešte jedna vec, a to, že mi kľudne dolu do komentárov môžete písať rôzne nápady na videá, za čo budem rada. Tak a ahoj!